Vítajte pri ďalšom videu spoločnosti Watch Deluxe a dnes sa spolu pozrieme na novinky jednej z najpredávanejších značiek v sieti Watch Deluxe. Moje pozvanie prijal Boris Jakabovič zo spoločnosti Spirit Slovakia, ktorý je zástupca tejto značky. Boris, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Dá sa v podstate povedať, že všetky Tisoty na Slovensku, ktoré máte, tak prešli Borisovými rukami, že? Dá sa to tak povedať. Dá sa to tak povedať, že? Jasné. Ako dlho pracuješ s Tisotom? Priamo vo firme som 24 rokov a s Tisotom priamo robím 12 rokov. 12 rokov. A čo ťa priviedlo k tomuto? Nejaká vášeň k hodinkám, bola možnosť sa zamestnať v tejto firme a myslím, že je to moje prvé zamestnanie a dúfam, že aj posledné. Takže... Boris, povedz mi, prečo si myslíš, že je Tissot tak extrémne úspešná značka? Tak Tissot oni to majú aj v svojom slogane, inovátori s tradíciou. Je to švajčiarska tradícia sklbená s novými technológiami. Je to cenovo najdostupnejšia asi švajčiarska značka, ktorá naozaj používa nové technológie. Dúfam, že na budúce si predstavíme niečo zo solárnych technológií, ktoré prídu čoskoro, ktoré už majú teraz v konektoch. Je to najväčší producent švajčiarskych hodín. Každé 5. švajčiarske hodinky vyvezené zo Švajčiarska sú hodinky Tissot. V rámci Swatch Groupu je to jedna z najdôležitejších značiek po Omege a Longines. Je to najziskovejšia značka Swatch Groupu. Dôležitá je aj pri implementácii nových riešení, nových technológií do hodiniek tým, že Tissot produkuje obrovské množstvo tých hodín, takže veľa razy si môžu dovoliť vyskúšať aj nejaké nové veci, ktoré by si možno iné značky nedovolili vyskúšať. Áno, v náväznosti na to, čo si povedal, tým, že majú takéto veľké a obrovské kapacity výrobné, tak vďaka tomu umožňujú klientovi poskytnúť obrovský pomer kvality a technických parametrov za veľmi rozumnú cenu. Za veľmi rozumnú cenu. Sú to vlastne, dneska čo si predstavíme, všetky hodinky okrem jedného modelu sú pod 1000 eur. Pohybujeme sa v cenovom segmente, to najpredávanejšie máme okolo 500 eur, plus samozrejme PRX Automat, ktorý je pre nás celá tá modelová rada najúspešnejšia, najpredávanejšia, tak automaty tam máme za 750 eur. 775 eur. Kvarcové modely sa tam pohybujú okolo tých 415 na oceľovom remienku. Samozrejme záleží, či je to koža, kaučuk, oceľ, tam sa vyvíja tá cena, ale náš najpredávanejší segment je okolo 500 eur. A automat je okolo tých 700 až 800 eur. Najpredávanejší. Áno, a aj my takto na predajniach stále sme to rozprávali a stále to rozprávame, že je to vstupná brána do sveta luxusných švajčiarskych hodín. Presne tak. Presne tak. Dobre, Boris, poďme rovno, aby sme nestracali čas. Poďme k novinkám, k modelom, ktoré si nám dnes priniesol. Takže čo tu máme? Vybrali sme novinky, najprv sa zameráme na tie športové modely. Doniesol som 2 nové farby z modelovej rady T-Race. T-Race je modelová rada, ktorá je inšpirovaná motoršportom. Vlastne sú to hodinky určené samozrejme pre všetkých, ale pre tých, čo majú radi motorky. Luneta je inšpirovaná brzdovým kotúčom z motorky. S frézovaním. Potom na boku hodiniek, keď si pozrieš to rebrovanie, tak to vlastne je inšpirácia chladičom motorky. OK. Korunka je inšpirovaná rozetou ozubenou na reťaz. Tlačítka chronografu sú inšpirované taktiež motorkou, evokujú vlastne riadidla motorky. Teraz prišla vlastne na leto 2025 nová farba Tyrkisová, populárna aj v iných značkách, v kombinácii s čiernym PVD, absolútne luxusné hodinky na leto. Za 625 eur dostaneš model T-Race. Ten je už veľmi dlho v kolekcii Tissot, odkedy si ja pamätám, v športovej divízii. V rôznych obmenách, samozrejme, hej. 45 mm púzdro, čo sú väčšie hodinky, sa dá povedať. 45 mm púzdro. Ale zároveň sú tie hodinky tenučké, pomere vo veľkosti voči veľkosti púza, čo znamená, že na tom zápeste veľmi pekne sedia a sú to vynikajúce hodinky, podľa mňa vhodné na leto. 100 metrová vodeodolnosť,
To znamená, že bez problémov nejaké povrchové plávanie, šnorklovanie pri najhoršom, ale sú to Ačkový, Bčkový, gombík, stopkový, čiže neodporúčal by som až úplne sa asi blázniť vo vode, ale 100 metrová vodeodolnosť tu je. A takisto páčia sa mi tieto antracitové akcenty na ciferníku, skeletované ručičky, ten tyrkysový rámček toho dátumového venca, ktorý je čierny. Veľa pekných detailov. Na ručičkách máš superluminovú, áno, čo je výborná vec. Antireflexné sklíčko. Veľmi dobrá čitateľnosť. Veľmi dobrá čitateľnosť číselníka. A veľmi príjemný kaučuk. Silikonový remienok máme. A máme tu aj iné farbné prevedenie. A máme ešte ho v letnej oranžovej farbe. Moja voľba. Neviem, dobre. Tvoja voľba je oranžová, moja je tyrkysová. Takže každý si vybereme svoje. Majú, keď si pozrieš, aj dátumový veniec v čiernej farbe. Áno. Aby bol pekný, kontrastný s tým číselníkom, ktorý tam je. Vieš čo, mne sa celkovo vždy na týchto T-Raceoch páčilo, že oni mali špeciálne vykrojenie toho púzdra. Napriek tomu, že tá luneta evokuje ten brzdný kotúč motocykla, tak to púzdro samotné je tak pekne akože vyrezávané do takého zvláštneho športového tvaru. To je veľmi pekné na týchto hodinkách. Ešte keď si pozrieš, aj tá luneta je prichytená šroubmi. Áno. Takže aj to je taký veľmi pekný detail na tej lunete. Veľmi pekné. To je naozaj pre niekoho, kto hľadá športové hodinky na leto, tak tieto dve farebné verzie si myslím, že môžu osloviť kohokoľvek. Takže to je model T-Race 625 €. 625 €, kaliber je tam G10 211 Buterdrive. Veľmi presná. Keď si ešte pamätáš staré T-Race, lebo tie T-Race sa robia 20 rokov. Áno. Kedy si mávali T-Race také sklíčko zväčšovacie. Áno, z boku vychádzalo. Vychádzalo na dátumovník, čiže dátumovník sa od tých čias aj posunul zachytávať z indexu 3 a presne bolo to skôr také, že veľa razy sa mohlo stať, že sa odtrhlo to zväčšovacie sklo. Takto je to pre mňa hladšie, čistejšie, absolútne perfektná verzia. Dobre, Boris, poďme k ďalšiemu modelu. Ďalší model, ktorý som vybral pre vás, je tento Supersport. Supersport je modelová rada, ktorá je jedna z našich najpredávanejších športových modelových rád. Robí sa v oceľovej verzii, v PVD-čkovej verzii, čiernej, žltej, ale ja som pre vás vybral športovú verziu. Vlastne tu v týchto hodinkách každý detail je inšpirovaný a premyslený s odkazom na NBA. Tissot ako sponzor mnohých podujatí, či už je to MotoGP, NBA, cyklistika, čiže Tour de France, Vuelta. Tomu sa ešte dostaneme. Majstrovstvo sveta v hokeji, samozrejme ešte a mnoho iných športových podujatí. Je Tissot už niekoľko rokov sponzorom NBA. Okay. Čiže pre NBA vybral model Supersport, tie detaily. Na lunete, keď si pozrieš, čo ťa tam zaujme tebe, jak odborníka na hodiny? Že tá stupnica je vyčíslená do 24 sekúnd minút. 24 sekúnd. A 24 sekúnd v basketbale je vlastne čas, ktorý má útočiaci tým na to, aby hodil koš. OK. Čiže na útok. Čiže preto je tu tá inšpirácia. 24 sekúnd je zvýraznená. Áno. Čísla sú tiež také špecifickejšie, sú vlastne odkazom na čísla, ktoré nosia basketbalisti na dresoch. OK, áno. Čiže font písma, font čísel je font, ktorý používajú hráči na dresoch NBA. Na sekundovej ručičke stopkovej je logo NBA. Číselník, keď si pozrieš... Povrch basketbalky, ktorý ide od svetlosivej do čiernej. Gradient a evokuje vlastne tú basketbalovú loptu. A samozrejme aj s odkazom na remienku, kde to pokračuje. Povrch a plus farby, malé prešitie červené a žlté s farbou NBA. A na zadnej strane, keď si pozrieš, tak na zadnej strane tých hodiniek je logo NBA a plus máš rozdelené zadné veko na východnú konferenciu, západnú konferenciu, kde máš jednotlivé mesta, ktoré hrajú NBA. OK. Čiže hodinky prepracované v každom detaile. Ale decentne. Veľmi decentne na NBA. Čiže to je novinka. Boris, a to je 45-ka, takisto 45-ka. To je 45,5 mm priemer. OK, vodeodolnosť tu je 100, čiže žiadna skrtkovacia korunka. Luneta je pevná.
Luneta je pevná antireflexná vrstva, samozrejme. Pozerám, že systém na rýchle uvoľnenie a výmenu remienka. Áno, to je program, ktorý spustil Tissot 2 roky dozadu a je stále populárnejší. Tie remienky naozaj sa dajú kúpiť za od 40-55 eur stoja. Bežne vymeniteľné remienky na tento model. Zafír s antireflexom. Zafír s antireflexom, potom Kvarcový strojček. Kvarcový strojček, superluminová podsvietenie, čiže... Cena, hovorili sme cenu? 515 eur. 515 eur. NBA edícia. Super. 515. Špeciálny box. Boris, od basketbalu k športu, ktorý je pre mňa extrémne že obľúbený. Teraz tento rok som si túr užil, aj keď to Pogačar všetko rozbil. Myslel som, že to bude troška dramatickejšie, ale prechádzame k ďalšiemu modelu a tým je PR100. PR100. Boris nám doniesol takéto fajnové cyklistické rukavice. Santini, ktoré pošleme jednému z vás, ktorý napíše do komentára, kto je víťaz tohto ročnej Tour de France. Santini a Tissot. Skvelé spojenie. PR100 máme v 2 verziách špeciálnej edície a to je čierno-žltá a čierno-červená. Vieš, ktorá je ktorá? Žltá bude Tour de France. To je Tour de France. A červená Vuelta. Áno. Tour de France máme za sebou, Vueltu máme pred sebou. Tiež hodinky, ktoré sú inšpirované cyklistikou, čiže pozri sa na ten číselník a čo ti evokuje? Vidím tam štruktúru na tom ciferníku asfaltu. Presne tak. A žlté akcenty na ručičkách jednotlivých a centrálna stopková ručička má na konci ešte žiletku. Bicykel, presne tak. A zadné viečko, samozrejme, logo Tour de France. Na zadnom viečku Tour de France, keď si pozrieš, aj ručičky sú ihlicové, môžu evokovať aj... Aha, áno. Áno, je to vlastne špajle na kolese a sú tam vnútri vlastne tiež superluminová na podsvietenie tých ručičiek. Baterkový strojček, 100 metrov vodeodolnosť. Baterkový strojček, kaliber G10 212, Power Drive, absolútne bezproblémový strojček. A vieš, čo sa mi na týchto hodinkách páči? Páči sa mi, že aj keď je to edícia venovaná Tour de France, tá pozornosť na tie detaily je veľmi decentná, veľmi elegantná, čiže tieto hodinky, podľa mňa tento model sám od základu je veľmi športovo elegantný a viac stiahne k tej elegancii, ale rozbíja to ten chronograf, plus tieto jemné, ale že úplne decentné detaily tej žltej alebo červenej, ale stále hovoríme, že to sú tak univerzálne hodinky na dennodenné nosenie, ale z prvej ty nevieš, že to je špeciálna edícia. A to sa im páči. Z prvej nevieš a ešte do roboty si môžeš dať nákovejch a bez problémov na večer, kedykoľvek, na víkend si dáš tento dvojfarebný silikónovo kaužený remienok, ktorý vlastne evokuje zasa riaditka bicykla. Aj ten povrch je inšpirovaný zasa omotávkou riadidiek bicykla a buď ho máš teda v Vuelte v čierno-červenej farbe a v Tour de France v žlto-čiernej farbe. Veľmi sa mi to páči, že tento model urobil Tissot naozaj tak veľmi decentný a podľa mňa oni vedeli a oni si uvedomujú, že čím ten model spravia podľa mňa decentnejší, tak o to väčšie publikum si myslím, že oslovíš s takýmto niečím. Získajú. A hlavne oni tiež jednotlivé roky menia tie edície, ale už niekoľko rokov sa držia pri PR100. Ja si myslím, že od tejto športovej edície sa môžeme presunúť k našej poslednej kolekcii, modelovému radu, ktorý si dnes rozoberieme a zámerne sme si ho nechali nakoniec, lebo je to jeden z najpredávanejších a keď sa pozriete na tieto hodinky, tak je vám to jasné, že kolekciu PRX asi netreba predstavovať, je to odkaz na 78. rok na obdobie športových oceľových hodín a Tissot si myslím, že zaútočil na túto kategóriu tak, ako sa to asi nikomu nepodarilo a predstavujeme vám teda tie najpredávanejšie modely z kolekcie Tissot. Presne tak a naša PRX rada má niekoľko noviniek. Tohtoročná novinka sú PRX dámske 25 mm.
To sú tieto. To sú tieto. Začiatkom roka boli oceľové s čiernym číselníkom, diamantami, rúžové PVD a teraz tešíme sa, že nielen pre náš trh, ale pre náš trh veľmi významné žlté PVD. Žlté PVD v rámci dámskych hodín je stále jedno z najpopulárnejších, najpredávanejších verzií. Teraz prišli 25 mm priemer hodín, 9 mm hrúbka púzdra, váha 65 gramov, kvarcový strojček s EOL funkciou, 10-barová vodeodolnosť, antireflexné skličko, absolútne perfektný, dokonalý model. 25-ky, novinka, model PRX v žltej PVD. PVD, to je povrchová úprava, hodinky vyzerajú ako zlaté, 435 eur. Na pulte. Na pulte. Tohtoročná novinka? Ďalšia tohtoročná novinka. Keď sme pri kvarcových, tak si dáme kvarcové 40-ky. OK. V tejto divokej červenej farbe. Taká, to je že echt divoká. Divoká. Až mi oči ťahá normálne. Ale bol by si prekvapený, že našla si svojich zákazníkov a ne jedného. Okay. A ešte sa robia aj v dámskej, ale v 35 mm verzii. Čiže môže to byť ako dvojička, 40 priemer, 100-metrová vodeodolnosť, antireflexné sklíčko, EOL funkcia. End of life, to znamená, že pred skončením baterky vám sekundová ručička preskakuje po 3 sekundách. Po 4 sekundách. 2 týždne pred vybitím baterky. Áno. Čiže netreba vtedy už váhať a navštíviť autorizovaný servis. Presne tak. Takže to je táto... V červenej divokej 415 eur cena. 415 eur a za o niečo vyššiu čiastku s automatom sa presunieme teraz k ďalším modelom. Stále to, bavíme sa o tom, že je to stále to isté púzdro, ale už je tam iný strojček, ciferník. A teraz zase ja sa ťa môžem spýtať, jak spoznáš kvarcové od automatu? Na prvý pohľad. Na prvý pohľad PRX na základe tapisérie, ktorú má ciferník. To je jeden z najjednoduchších ukazovateľov. Hladký číselník, kvarcové, tapiséria, automat. Tak. Čo som si pre vás pripravil? Máme tu nový automat v rúžovom PVD, tmavomodrý číselník, absolútne elegantné hodinky. Luxus. Úplný luxus. Do 1000 eur. Pultová cena 900 eur. 80-hodinová rezerva chodu. Powermatic 80. Vychytaný, perfektný strojček. To, jak som hovoril, Tissot, inovátor s tradíciou. Skúsil, vyskúšal, vylepšil. Hodinky úplne perfektné. Nemá Tissot v tejto cenovej relácii asi konkurenciu, čo sa týka tohto. Ja som neobjektívny, ale... ja som neobjektívny, ale objektívne nemá. Áno. Vždy a tento model je extrémne populárny. Ja teraz nemyslím konkrétne to prevedenie z PVD, ale celkovo, keď beriem, že automatické PRX a je to podľa mňa, jak sme povedali, ten pomer cena výkon, ale to finišovanie tých hodín, keď ich chytíte do rúk, tak je minimálne na vyššej cenovej relácii, ako skutočne tie hodinky stoja. A to je to, čo sme spomínali, že tie obrovské kapacity, ktoré má Tissot k dispozícii. Však ja som v Lelocle bol, keď... Ty si v Lelocle bol? Bol som. A bol si aj v Tissote? Bol som. Ale natáčal som tam rozhovor pre Mido s Hansom Linderom. oni tam obrovská fabrika v Lelocle hore na kopci, v takej starej časti, obrovská budova na Tour de... jak sa volá tá ulica? Chemin de Tourelles, to je kolekcia Tissot, jedna na základe tohto. A tým, že Mido nemá vlastné priestory, tak sa nachádzajú v priestoroch Tissotu. Čiže áno, bol som na recepcii Tissotu, takže som to tam všetko videl. No a tým, že Tissot má takéto obrovské kapacity, tak dokáže vytvárať takto neskutočne nabúchané hodinky za takéto perfektné ceny a veľmi sa mi páči, že Tissot pochopil, že v tomto je budúcnosť a začal rozširovať masívne túto kolekciu. A čo som si ešte pre teba pripravil, Tissot začal 2-3 roky dozadu s náhradnými remienkami. Je to program, kde vlastne, keď si kúpiš hodinky, PRX-ka napríklad, kúpiš si ich na oceli, máš hneď rýchlo prepínač v rámci náramku, kúpiš si remienok, momentálne úplná novinka je napríklad tento neskutočne dobre vyzerajúci ice blučkový, bledomodrý, silikónový remienok a tipni cenu toho remienka. 40? 75. Okay. Za 75 eur s prackou
Ale je rýchlo prepínačom, mekúčky. meký. A zaujímavé je, ako krásne korešponduje tá tapiséria a prechádza až do toho remienka. Plynulo do toho remienka, absolútne úplne letný nádych majú tie hodinky s týmto novým náramkom. Veľmi dobré. Štandardne sa PRX-ka dajú kúpiť oceľové. Áno. Niektoré farby sa dajú kúpiť s remienkom kaučukovým alebo koženým, čiernym. Modré sa dajú kúpiť aj s modrým koženým remienkom. Ale teraz prišli nové farby a to je bledomodrá, tmavozelená, tmavomodrá, tak, aby jednotlivé číselníky dostali aj nové remienky, ktoré si môžete kúpiť za mňa v veľmi priaznivej cene 75 €. Máte tieto remienky náhradné aj vo vašej predajni Watch Deluxe v Auparku. Nelen k modelovej rade PRX, ale tieto náhradné remienky viete kúpiť aj k iným modelovým radám, keď sme tu mali Superšporty, k Superšportom. Ešte sme pre vás pripravili jeden remienok, ktorý nám odporučil náš jeden zákazník, ktorý vyskúšal dať na karbónové PRX-ka, ktoré sú tiež za mňa úžasná vec, karbónové hodinky, karbónové púzdro, karbónový číselník v cene 1105 € z Powermatic 80, tak nás upozornilo na to, že keď dáte karbónové hodinky na biely kaučukový remienok, vyzerá to neskutočne a mal pravdu a za 75 € máte 2 kusy hodiniek. A ja si teraz uvedomujem, že vieš, prečo ho to napadlo? Čierno-biela, black and white? Lebo vieš, čo to takto robí? To nebudeš rád počuť, ale Breitling Professional Endurance. Čierne púzdro z Bright Whiteu a biely remienok. A keď to vyšlo, ja som hovoril, že to objednajme, všetci mi povedali, že nie, to sa nebude predávať. Objednali sme tie hodinky, čierna kombinácia, čierne púzdro versus biely ciferník, predalo sa to do týždňa. To znamená, že toto je veľmi dobrá kombinácia. Za mňa som si to nevedel predstaviť. Samozrejme, keď mi to povedal, hneď sme to išli vyskúšať a sme boli aj v kancelárii všetci, že wow. Hej, dobre to vyzerá. Výborné. Ale takto si hodinky nevieš objednať. Takto si nevieš objednať. Toto, čo sme ukázali, konkrétne, tieto Ice Blue sa dodávajú iba na oceľovom náramku, ale za 75 € k hodinkám si viete dokúpiť výborný silikónový remienok. Už s práckou samozrejme a na oceľovom náramku a aj na tom náhradnom remienku je rýchlo prepínač, čiže zvládne to každý behom minúty má nahodené. Jasné, je to veľmi jednoduché. Vymenené remienky a náramky. Dobre, Boris, ja si myslím, že ako naše prvé video to stačí, povedali sme si veľa zaujímavých vecí, ďakujem, že si sem došiel. Ja ďakujem za pozvanie. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, dajte nám odber, pre nás to naozaj veľa znamená. Znamená to, že môžeme robiť viacej takýchto videí, ako je to dnešné, lebo toto o značke Tissot nebude posledné, pretože to portfólio tých modelov je tak obrovské, že není šanca, aby sme to vtesnali do jedného kratšieho videa. Takže my sa určite uvidíme ešte a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. Ešte som chcel, že niektoré značky vyprodukujú toľko noviniek za rok, koľko Tissot vyprodukuje za mesiac, takže ja dúfam, že sa budeme pravidelne takto stretávať a budeme ťa oboznávať s novinkami zo sveta Tissot. Super.